Tak ale teraz si ma vážne prekvapil. Že medveď? Alex. Linda, teba by som tiež netypoval na takéto aktivity. Prepáč, Marek, ja som nevedela, že ešte niekto príde. No to som ani ja nevedel. Ale bavili sme sa s Tamarkou, ona chcela ešte také papiere ohľadom školy, tak som... Pozaj, keď už som pri tej Tamarke, nebola by rada, keby vás tu našla takto... Ona je totižto nesmierne háklivá, keď niekto v škôlke prespáva. Chápete? Teda, Alex, ale že fuj. Poviem ti, kaziť takéto slušné dievča, našu Lindu, to spolu nemôžete normálne ako ľudia. Musíš sa prezliekať za zver. Prosím ťa, nepovedz to Tamare. Neboj sa. Tamarka sa nedozvie ani slovo. Budem mlčať ako v hrobe. Ďakujem a sľubujem, že už sa to viac nestane. No veď proti gustu žiaden disputát. Pokojne si robte, čo chcete, veď ste dospelí. Ale nie tu v tejto škôlkarskej herni. My sme nemali kam ísť. Aha, jasné. Alex, mu mali byť, čo? Decka, pokojne pokračujte. Teda, nepokračujte tu. Pokračujte ale niekde doma, v posteli. Ja zase nebudem stať láske v ceste. A Tamarka sa nič nedozvie. To bol strašný trapas. Čo budeme teraz robiť? Ale neboj sa, to bude v poriadku. Bol to hlúpy nápad, ale ja som nám chcela nájsť nejaké miesto, nechcela som nás strápniť. Čo to vravíš? Bol to super nápad. Tak kto mal vedieť, že sem Marek príde? No teraz vyzerám ako úplný úchylovia. Technicky vzaté, jediný, kto teraz vyzerá ako úchyl, je Alex. Si predstav, veľa vážený pán právnik Becker v maske medveďa, keby ho tak videli jeho klienti. No, alebo jeho frajerky. Kto by sa... Odám by pod zem prepadol. Nebolo od nás úplne pekné, že sme ho do toho zatiahli, ale on si to tak trochu aj zaslúžil za to, ako sa chvastá tými svojimi milostnými zážitkami. No, to teda hej. No a navyše si myslím, že jeho reputácia zažila už aj horšie veci. No a Marek slúbil, že to nikomu nepovie, takže sme úplne v pohode. Ale mali by sme ísť. Ale on sa už nevráti. Čo ak sa vráti Tamara? No, pochybujem, ale zažiť by som to nechcel. Tak čo, ujdeme cez okno? Neskôr by sme to tu mali zbaliť. Ja som si myslel, že teba som už zbalil dávno.